Center Slavie na zadnú žrť, loptu s problémami Trnavy proti kvartetu hráčov Slavie Praha. Stále sú tu hráči Spartaka. Sa otváral priestor na zakončenie pre Martina Turanského s číslom 6. A opäť Dominik Pomer, po ňom Filip Trelo. Trelo sa dokázal predrať okolo protihráča, to bola výborná akcia. Zohrával Marek Naskos. A dobrý center pred Trnavskú bránu, musel sa natiahnuť brankár Kristian Huska ešte. Šanca Slavie na otvorenie skóre, zákrok musel predviesť brankár Kristian Huska, ale z následnej dorážky Slavia Praha otvorila skóre stretnutia. Opäť snaha Slavie Praha a zákrok musel vyťahnuť Kristian Huska. Ešte je tu ďalšia príležitosť. Filip Trelo našiel prihrávkou Konopku a jeho ešte, povedzme, taká strieľaná prihrávka pred bránu Slavie Praha. A šanca Trnavy. Teraz lopta. A Trnavčania teraz majú možnosť na vyrovnanie. V 52. minúte sa dostal k lopte Patrik Priecel. Ešte je tu šanca pre Davida Bukovského. Trnavčania zostávajú pred pokutovým územím súpera. Opäť prišla strela pred bránu Slavie. Ešte zakončenie a lopta napokon zapadla do siete. Filip Trelo vyrovnáva na 1-1 v 53. minúte. 55. minúta, jemný center, ktorý priletel na hlavu Michala Farkaša. A toto je možnosť pre Spartak a pre Martina Turanského, ktorý ešte urobil kľúčku dokonca aj na brankára. Duel sa skončil remízou 1-1, potom čo vyrovnal po góle Ladislava Krobota Žilinčan Patrik Leitner. A teraz prišiel ďalší gól v 76. minúte. Slavia Praha. Prišiel na číslo 9 Jakub Terenkov. A okamžite to bola šanca pre Terenkova na vyrovnanie na 2-2. Gratulujeme víťazom, ale aj porazeným finalistom a prajeme všetkým hodne športových úspechov v ďalšej kariére. Nech sa vám darí, chlapci, do budúcna.